98, 99, 100. Výborne, 100 buchnutí by malo stačiť. Moment. A teraz opatrne pridáme jednu maličičku kvapôčku slizu chobotnice. Gusto? Gusto? Čo sa tu stalo? Malá nehoda. Keď to takto bude pokračovať aj ďalej, jedného dňa vyletí do vzduchu celý náš super brloch. Pracujem na superskom vynáleze, no. Nevadí. Hádaj, čo sa stalo. Dobre si sa vyspala? Niečo iné? Vyhrala si v lotérii 100 miliónov peňazí a sme supersky bohatí. Je pravda, že som vyhrala? 100 jašteríc v školskej taške. My sme bohatí. Sme milionári. Čo si len kúpime, čo si kúpime? Mám to. Bazén. Nie. Kúpime si rovno jazero. Gusto, ale ja... Áno, máš pravdu. Sme milionári. Kúpime si celé more. To je Gusto, ale ja som nevyhrala peniaze. Tak ale prečo si potom šťastná? Lebo som vyhrala lístky do najlepšej súťaže na svete. Ale radšej si mohla vyhrať peniaze. Ty to nechápeš? No, ty to nechápeš. Ja sa tak teším. No, a súťažiaci vlastne nikdy nevedia, aká súťaž ich čaká. Takže musíš byť pripravený na všetko. Môže to byť matematická súťaž, alebo napríklad súťaž v žonglovaní, alebo... Nuda! Gusto, veď vieš, aká som súťaživá. A toto je najznámejšia celosvetová súťaž. No, dobre. Pôjdem s tebou. Môžeš si ma zobrať do tímu, no? Vieš, Gusto... Ja som rozmýšľala, že si zavolám niekoho iného. Ale veď ja som tvoj najlepší kamarát. Vieš, ale keď ja potrebujem niekoho šikovného. Čo, už si zabudla, koľko vynálezov som vymyslel, čo? Tak to som nezabudla, ale väčšinou, keď niečo vyrábaš, tak z toho vyjde niečo úplne iné, ako si pôvodne chcel. No čo je napríklad toto? To je transformátor. A čo to robí? Dokážem ním zastaviť alebo pretočiť čas. Dobre, tak ak bude fungovať správne, beriem ťa do tímu. Pozeraj. Pozerám. Stále pozerám. Pozerám. Funguje jeden. A ty si kto? Volám sa Tom. Náš super inteligentný robot Tom? Presne tak. Ako sa cítiš? Aké je to byť robot, ha? Teraz je z teba človek? Aké jedlo jedia roboti, ha? A chodia roboti niekedy aj spať? Chodia roboti na záchod, Prepočítavam. Tom, keď je teraz z teba človek, nechcel by si byť v mojom súťažnom tíme? Čože? Veď ho poznáš len chvíľu a hneď si ho chceš zobrať do tímu? No ale Tom je super inteligentný robot. Ktorého som vymyslel ja? Bola to len náhoda. Je to môj robot a ja mu zakazujem chodiť do súťaží. To nemôžeš. Môžem k tomu niečo povedať? Nie! Ja by som bol tiež dobrý spoluhráč. Dobre, tak si teda urobme porovnanie. Akými jazykmi hovoríte? Ovládam slovenčinu a stovečkovčinu. Hovorím všetkými jazykmi na svete. V akých športoch ste dobrí? Som superský futbalista. Ešte nikdy som nešportoval. Koľko je 358 krát 421? 1, 2... 150 718.
Tak vidíš, Gusto, Tom je šikovnejší ako ty. Len preto, že má super inteligentný mozog, neznamená, že je lepší ako ja. Ale Tom je človek a ty si barán. Poď, musíme vymyslieť náš plán tréningový. Poď. Aký si vysoký. Aký si vysoký. Keby som bol človek, určite by si vybrala mňa. No jasne. A nech som vysoký. Tak, najprv si vyskúšame fyzickú zdatnosť. Mal by si urobiť stojku. Čaute, čo robíte? Práve skúšame stojku. Aha. Gusto? Ty si? Človek, presne tak. A extrémne vysoký. A stojka je brnkačka, pozeraj. Aha, stojka je... No tak na Dobre, vyskúšame ďalšiu kategóriu. Mal by si vedieť rýchlo napísať básničku. Jednoduché, to zvládnem. Dobre, tak pripravte sa, ja vás teda odštartujem. Pripraviť sa, pozor, štart. Rúže sú červené, obloha modrá. Gusto je na súťaž, najlepšia voľba. Mám to! Hotovo. Ale ja som napísal celú báseň. Ja som zatiaľ napísal celú knihu. No? Čo? Ako? Tom, zaspievaj niečo. Ovečka. Gusto, prestaň. Čo prestaň? Počkaj, ja už mám toho dosť. A Je ja. to tiež môj brloch, takže tu môžem robiť, čo chcem. Takže si budem spievať, koľko chcem. Aha. Ty si ten najhorší kamarát na svete. Myslím, že na mňa niečo lezie. Asi som chytil nejaký počítačový vírus. Mal by som sa vrátiť. Ježiš videl pri bráne mesta sedieť mýtnika Léviho. Jeho prácou bolo vyberať poplatky od ľudí, ktorí vstupovali do mesta. Židia v tom čase mýtnikov nemali radi, pretože popri vyberaní mýta často okrádali ľudí a tým sa nespravodlivo obohacovali. Lévi bol veľmi bohatý, takže ho považovali za veľkého zlodeja a hriešnika. Ježiš mu povedal: "Poď za mnou." On vstal, opustil všetko a išiel za ním. Lévi mu urobil vo svojom dome veľkú hostinu. Bolo tam veľa mýtnikov a iných, ktorí s nimi stolovali. Farizei a ich zákonníci šomrali a hovorili Ježišovým učeníkom: "Prečo jete a pijete s mýtnikmi a hriešnikmi?" Odpovedal im Ježiš: "Lekára nepotrebujú zdraví, ale chorí. Neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešnikov, aby sa polepšili." Zväčša máme okolo seba vytvorenú skupinu kamarátov, s ktorými máme spoločné záujmy a je pre nás ťažké do tejto skupiny vpustiť niekoho iného. Najmä, ak už na prvý pohľad nie je podobný nám. Aj farizei a zákonníci mali svoju skupinu, do ktorej len tak niekoho nepustili. Pán Ježiš sa naopak často zhováral s hriešnikmi a cudzincami, s tými, s ktorými sa iní rozprávať vôbec nechceli. Vedel, že nech sú akýkoľvek, vždy môžu svetu priniesť niečo dobré. Tak ako mýtnik Lévi, ten napokon zanechal svoje povolanie a stal sa jedným z Ježišových učeníkov. Poznáme ho tiež pod menom Matúš a napísal jedno zo 4 evanielií, ktoré opisujú Ježišov život. Pán Ježiš ako dobrý lekár vyliečil Léviho srdce. Ak príjmeme medzi seba niekoho nového, možno do nášho spoločne stráveného času prinesie niečo zaujímavé. Alebo aj my jemu. Je normálne mať skupinu svojich dobrých kamarátov, ale je fajn spoznávať aj ďalších ľudí, ich záujmy a zvyky. Tak čo? Dáte aj vy šancu tým, ktorí sú v niečom iní ako naši kamaráti?
Gusto, No, prepáč. ty prepáč. Viem, že nie som taký inteligentný, ako je Tom, no. Máš pravdu, nie si. Si oveľa lepší. Veď si môj najlepší kamarát na svete. Len som na to zabudla, lebo som sa sústredila na výhru v súťaži. Ale budem rada, ak budeš so mnou v mojom súťažnom tíme. Naozaj? Ja budem ešte viac rád, úplne, že najviac. Nemusíš byť človek. Stačí, keď budeš sám sebou. Superský baran zo Stovečkova. Fú, tak to som ešte viac rád, lebo vieš, toto ľudské telo je veľmi nepohodlné. Tak poď, pomôžem ti. Dobre, ideme. Poďme na to. Si pripravený? Pripravený. No to je lepšie. Tak, a môžeme ísť súťažiť. Poďme. Milí diváci, vítajte pri sledovaní ďalšej časti Super Talent Show. Dnes privítame Gusta a Verku. Dobrý deň. Vítajte. Poviete nám niečo o sebe? Ja som Verka a... Gusto. Čau, mama. Čau, mama. Gusto a Verka, a čo by ste dnes chceli vyhrať? Ja neviem ani. Chceme sa zabaviť. Dobre, tak bez zbytočných rečí poďme na to. Jeden z vás musí spraviť dokonalé mlynské kolo. Čik, domček. Gusto. Tak Verka, nech sa páči, poď dopredu a ukáž nám mlynské kolo. To dáš. Si super. No? Stop, Verka, stoj. No čo? Nepôjdeme radšej na zmrzlinu. Aha. Tak teda dovidenia. Dovidenia, ahoj mama, čau. Čau. Gusto, poď. To je sranda. Tak ale veď to je štatút súťaže, veď niekto to mlynské kolo musí spraviť. Tak ho asi spravím ja.